či už na zväzení v kartkrose, na montážu kien, ale takisto aj na zväzení Gener. V tejto chvíli máme odštartované semifinále divízie. Druhé semifinále. Veľmi dobrý štart sa podaril českému pretikárovi Miroslavovi Lučanovi, ktorý sa nám tam z posledného miesta prebral aktuálne na 4. Počkáme si, kým nám pretikári absolvujú zadnú časť tráte, avšak teraz môžem povedať, že na prvom mieste sa aktuálne nachádza Žolt Váci, tesne nasledovaný Jožefom Soboďvárim na Renalte Clio. Na treťom mieste Miroslav Lučan. No a uvidíme, ako nám to premieša stanovisko číslo 7, kde sa často miešajú karty a rozdávajú lepšie pódiové umiestnenia. Lučan už třetí, vole, pěkně. Aktuálně následovné Váci, Soboďvári, Lučan, Mešter, Kováč. To je prvá petica, ktorá by za týchto okolností postupila do finálovej jazdy. Martin, jak už nepostupuje, kurva. Ako sme už s Pištom spomínali, do finále nám zo semifinálových jazd postupuje vždy najrýchlejšia petica pretekárov. Žolt Váci si dá svoju pozíciu starostlivo stráži. Mešter, Attila Kováč, Jiří Martinek, Petr Mihály a David Koubas. Teď se práší, ty vole. No, málo ještě, ale práší. Ja by som spomenul napríklad nášho domáceho pretikára Peťa Mihályho, ktorý jazdí v rámci tejto divízie. A pripomenul, že tak ako Peťo, tak sa nám ešte počas Racer Baki 160 a máme tam opäť v tom istom Je, paráda! Idiot. číslo 5, kde nám ostal stať. Hele, teď ho stroluje. Dostal Jiří Martinek na BMW. To nedojede, ty vole, to v prdeli. Miroslav Lučan nám odstupuje zo semifinálovej jazdy divízie A2, čo znamená, že Peťo Mihály sa aktuálne posunul na 5. miesto, čo znamená postupne, ktoré sa to podarí. Ja som sa na to pýtal, či tu Peťo Mihály má nejaký fanklub. Ty vole, jak je to tam poslal? Jede dobře, ty vole. Jožef Soboďvári na 3. miesto sa dá. Petr Mešter 4. Jiří Martinek na 5. Peťo Mihály 6. Attila Kováč a 7. David Koubas. To nemá tlumiče, pojď se na tom bavoráku, co mu já přední kolo. Čokoľvek sa môže vyskytnúť, môže zadariť. A bol by keď dobrý, než Pro mě Jožef Soboďvári to skúša. Ale ten zatiaľ aplikuje svoju defenzívnu tých miestach, kde je to potrebné. Takže na poriadku sa nám aktuálne nič nemení. Jak ho omlouvá. Já už jsem to dneska štrejknul. Ak sa nemýlim, vyzerá to tak, že
se do cieľa prišiel Jožef Šomoďvári, tretí Peter Jo, Mišner, dobře. Jiří Martinek, na 5. mieste Peťo Mihály, ktorý sa To je ten debil, ne? Ten nepostoupil. dostáva do finále. To ne? 6. No. miesto Opäť Matula pambu. Kováč Už jde domů. David Kolbas.